Vítam vás u dnešného videa, hej, gramatika a kúpil som si pás, aj plus, aj normálny. Potom spolu vyberieme skin, ale hlavne začíname openingom, takže začíname a začneme čím? It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Vyberme tie veci, čo sa nedajú stakovať, či teda, no čo sa dajú, tak 1000 coinov zoberiem, 500 a potom plus, toto zoberiem, toto, opím by som si mal, no toto zoberiem. Oni to bola, kedy dávali, že si môžem vybrať brawlera, ale oni to dali do tohto. Ja s tým som v pohode. Tento pás sa dosť oplatí, podľa mňa. Good. To mám brawlky. Ja, to je na brawlery teraz. Hej no. Koľko ich dostanem? Tuším 2. Takže Miko mi padol. Ja som blbila. Aha, dobre. OK, ideme chaos. Tak čo tu mám za blbý? No tak toto je fakt akože ty kokso, kámo. Za 2500, neviem čo. Jasné. Prečo nie, chalani? Prečo nie? Alebo, devčatá, samozrejme. Sandstorm. Vata Sigma. Vatein Minute. O tuto. Boy. Yeah, boy. OK. 3000 korunov. 15. Koľko je vlastne blingov? A dvos. Tršo. Toto je jedinečné, takže Buffysku si kúpim. Kamo, som si nechal. Všetko mám. OK, tak ideme vybrať nejaký skin. Teda, skin. No, proste neriešime, hej. Nejakú Buffysku a to samozrejme BB Star alebo BB Gadget. Asi si Star. Lebo tam mám ten speed, alebo nech ma to viac healuje skôr, alebo niekedy to je málo. Takže one Buffys mám. Teraz si kúpim asi, že takto. Good. OK, dvakrát coiny som si kúpil. A teraz idem vybrať nejaký pekný skinák. Že vôbec tie dva sa mi až tak nepáčia. Ale možno na Bibinu alebo na Crowa. Ale tiež to 2, takže neviem, že či to mám vôbec míňať, ak sa mi nejaký nebude, no tak... No nič. Tak nič. Začnem nič, určite nič, no možno nič. Nič. Tieto dva sú pekné. V pohode. No neviem, radšej si to nechám. A teraz neviem brať nejakého brawlera. Mám 2, takže nejakú Mifiku. Plus 4, 6, Sirius, Ginny, kámo, fakt, že neviem, koho si mám dať, ale možno Nina. Je dobrá, no, začme, nie, Ziggy, ne. Možno Oli, alebo Buster. Oli, alebo Buster. Ale počkej, Oli je training ground. No to je pekne bugnuté. Alebo Moe, ale Moe je dobrá. Nič ako nechcem. I might be small, but I'm a big deal. Ale vieš čo, nekúpim túto. Myslíte? Jean Doll, o Happy é o som.
Takže troška na upgradenie peňazí máme. Iba troška. Troška, trošilinučku. Dobre, začneme nejakú hru, lenže z Bibi. Bibi, bye bye. OK. The bat made your face flat! Ale ne, si prdel, to sme sa si nekúpali. Počkej. Geology Racks. Kam má to úplne multujem, bracho. Konnichiwa! Mr. Good. Bat, what? OK. Base bubble! Fakt, kámo, good. Gather up! Poďme jednu hru. So. Geology Racks. Let's play! Tiež ja hram duo a ja som dobrý debil, kámo. Nerd! Ty si imbecil, nemohol si to robiť. No, skôr na mňa. Hey, shut up! O, Bye-bye. typ. Zas? Čo hovorím, chalani? Sushi? Z toho prchtala. Super, fakt, kamo. Ja som nedal sola, kamo. Aspoň hram s Coltom. Kámo, to čo máš za pín, brácho. Na mňa som OG. To všetci vidia. Doriti, poď. Áno, ty poď, Doriti. Doing it for the walls! Pietro. You made a big mistake! Dobraj, kamo. Aspoň pol 6. O? OK, takže čaute a počkaj, pozriem ešte niečo. Mr. Bat says hi. OK, takže čaute a vidíme sa na budúce a nezabudnite na like a odber.